Hej, ty! Pozri. OK, Riťo. Áno? Dobrý deň, tu na Magda zo 6. poschodia. Dá, aby spraví chleba zo šunku. Duša, nekrič na mňa, volám s políciou. Prepáčte, že nejaký chuligán z psychiatrickej liečebne tu nám robí debiliny. Prosím, nemohli by ste prísť? Áno, budeme tam. Dorazili sme na miesto činu. Prepínam. Čo sa tu tam deje? Pane! Stoj! Ty masakerej! Počkaj! Prečo na mňa? Ej! Stoj! Strete zákola! Stoj! Počkaj, čo sa deje? To jak som to tej babke naložil, to tam nedáte však? Psíček? A to bola sebaobrana. Áno! Ona to zvládne. Ruky za kamera! Prehľadaj ho! Ide pekne s nami. Nemá nič, Nemá nič. Som videl, ako môj partner Riťo poskol po zadku. Závidel som mu. Keď som videl toho blázna, zrovna sa mi husia koža. Nebudem klamať, ten psychiatr fakt vedel vtancovať. Sadni si tam! Tak. Kde máš volant? Pane, čo ste tam robili? Nechcem o tom rozprávať. Ale povedzte nám! Ešte si dlho posedíš, ale kamoško. Počkaj, volám, frajerka, podrž mi volant. Už ma nebaví metro. Policajti boli takí... Bábi, spravíš mi šunku a chleba konečne? Duško, to počká! Mesto ma potrebuje. Nie len, že mi zlomili paličku, ale ešte ma aj zbili. To si budem musieť zobrať do vlastných rúk. Babi. Tak dneska si nebudem mať chlebík. Policajti v akcii. Dnes o 21:45 na Jojke.